Slovenská organizácia pre vesmírne aktivity v spolupráci so slovenskými elektrárňami zorganizovala súťaž Misia Mars o najlepší výskumný projekt. Zadanie projektu bolo navrhnúť experiment, ktorý by mohla zrealizovať posádka na simulovanej marťanskej základni a zároveň sa stal prínosom pre posádku aj pre vedeckú činnosť. Žiačky 3. ročníka gymnázia v Detve zvíťazili so svojím projektom Poloautonómny kontinuálny ekosystém, v ktorom sa zamerali na pestovanie špenátu v marťanských podmienkach. Vďaka pestovaniu špenátu by sa vytváral kyslík, recykloval by sa oxid uhličitý a v budúcnosti by bol plnohodnotnou stravou pre astronautov. Projekt sa skladá z terasovitého systému, ktorý je vyrobený z plexiskla a toto má vlastne výbornú priepustnosť svetla, takže budú nasvietené všetky špenáty na poschodiach pomocou osvetlenia určeného pre rast rastlín. A tieto rastliny pestujeme hydroponicky, pretože je to veľa efektívnejšie ako v zemi, ušetrí to viacej priestoru a taktiež sa zabráni prenikaniu choroboplodných zárodkov z pôdy, pretože zemina sa nepoužíva. Žiačky Alica Moravčíková, Ivona Nuotová, Adriana Fekiačová, Jana Halajová a Simona Alošiaková spolupracovali s astrobiologičkou Michailou Musilovou, ktorá celý experiment testovala na simulovanej marťanskej stanici v Utahu. Cenou, ktorú sme teda vyhrali, bolo spoločné vycestovanie aj s Miškou Musilovou do CERNu, do Švajčiarska, kde sme vlastne boli 4 dni a mohli sme ju tak spoznať a bližšie sa dohodnúť na tom experimente, ktorý bude vykonávať. Boli sme 5 členy tým a každá mala vlastne nejakú úlohu, pekne sme si to rozdielili a bol to fajn proste zážitok byť tam v tom CERNi. Čo ťa na tom najviac bavilo? Často sme teda strávili aj po škole tu, čiže to bolo dosť niekedy náročné, ale je fajn, že strávili sme proste čas iba v škole učením, ale proste bola to nejaká mimo školská aktivita, čo je fajn. S odstupom času som veľmi rád, že sme sa do toho zapojili a že teda dievčatá mali tú trpezlivosť a ochotu a faktom je, že boli šikovné. Sme radi, že naša škola má naozaj takýchto nadaných a šikovných a cieľavedomých študentov. Čo sa týka prírodovedných projektov, máme v tom celkom slušnú bilanciu, pretože tento rok sme reprezentovali vlastne Slovensko práve s touto súťažou Misia Mars a vycestovali do Švajčiarska. Pred 2 rokmi s obdobným projektom sme vyhrali ďalšiu veľkú súťaž, reťazovú reakciu, Chain Reaction, ktorá mala vlastne svoju dohru a vlastne to medzinárodné kolo v nemeckom Heidelbergu. Takže snažíme sa naozaj to vzdelávanie poňať trošku tak širšie, aby to nebolo o tom, že niečo sa naučíme na hodinách a vyskúšame týmto zhasne. Celému tímu držíme palce pri ďalších projektoch a výskumoch.